Maďarská roková kapela Omega, tak ako slúbila minulý rok, odštartovala nové turné Testamentum v našom meste. Líder kapely 70-ročný mladík Jánoš Kóbor to roztočil v stýlke tak, ako sa na poriadneho rockera patrí. Maďarská roková kapela Omega, tak ako to pred rokom slúbila, začala svoje nové turné s názvom Testamentum v sobotu večer v Košickej Steel Aréne. Nový projekt nemá byť záverom kariéry Omegy, ale skôr ďalším novým začiatkom. Počas koncertu si kapela pripomenula aj svojich štyroch rokových kamarátov, ktorí tohto roku odišli z tohto sveta. Medzi nimi aj na nedávno zosnulého gitaristu skupiny Blue Effect, Radima Hladíka. Fanúšikovia kapely si vypočuli aj tri nové skladby z pripravovaného albumu, ktorý by mal čoskoro výjsť, ale asi najväčší úspech mali legendárne pesničky v závere koncertu.